zázračná brinza. Musíme okamžitě sehnat nějakýho berana. Došla nám brinza. Zaminula. Tati, už tak musím na záchod. Ak rodina nechce stratiť kontakt s Braňom... To bol jeho istá. Bol. Už nie je. Musia získať novú. Ale pokoj, pokoj, veď sa dočkáš. Určite sa tady vašemu beranovi bude líbiť. Niečo také som v živote nevidel. Hrobári. Dnes o 20:10 na Pulske.